Chlapci moji, nejebte ma, obidvom najebem tu a pojete obidvaja. Maťo, je to pohodičke? Nesviec tým, že čo to kurva je? Ne, to není nič. Môžete mi byť takýto kokoti? A sadnúť si! Doriti ma jebe buzera! Doriti ma jebe buzera! Udajte buzíku! Ideme pešo, alebo si dáte chalani? Poď do... Erik, do piče, však je chlapec. Poď tam, donútra. Do piče! Jeb na to už. Jeb na to. Erik je parchant, ale... Daj to do piče. Tunca! Nesmestí sa, choď von. Tomáš. Počkaj, neboj sa. Nesmestí sa. A ty kokot chytač. Kokot chytač. Zase do stredu, rakúska piča. No a sedím jak buzerant s nohami. A poď, nadávaj si ty pičo, rakúska. Vyjebaná Wiener Schnitzel. Dám rakúsky šnicel do piči s hranolkami. Kebyže mám piču, tak tu tiež necítim. Čo ti jebe? Nazý Wiener Schnitzel. Kokoček, ja sedím jak oný, lastovička. Ja si tam mal taše. Čo ti kokot trčíš? Však čo to tu mám za sedadlo? Pozri, jak sedím, čo mám jebe zase? Vy chore kurvy. Daj to okamžite normálne, urob niečo, podzúvaj. Hýb, tlač, mačkaj. Niečo rob, aby sa to zmenilo. Áno, smiať, to je najlepšia medicína na kokota. Vy ste úplne oné, vy ste... Hajzlové mise vám darovali na kokot, aby ste sa váhovali, vy hajzli stupy. Nesrandujem. Dajte do piče nejaké niečo kokot, niečo, aby som sedel normálne do piče. Však mi vajca otrhnú. Kokot krče chytám do ryti do piče. Čo ti jebeš, tak ja sa tu vyondím. Počkaj, ale fakt do piče, ja mám krče. Kokot chorý sedadlový, čo mi tu robí? Počkaj, nemáš trochu dopredu, lebo mi noha skape. Môžem potom len jebať na hlavu. To pici! A naozaj, ja budem oný chrmochorý. Chrmochorý? Nemôžeš mi vyrovnať chrbticu. Posun sa trochu. Sa smejete. Keď vám otrhnem palce, sa nebudete smáť. Do piče hovno trhajte, jak lososa. Vyhráš do piče. Do piče? Vy ste úplne oný. Vy ste... Ale nemám slova na hajzlov do piče, však mi toto je komu napadnúť. To mi povedz, co to... Vieš čo? To nemôže. Ja vás udám na one, na všetko, čo sa dá udať do piče. Aj na one, SBS pôjdem. Parkuj tu, aby ťa roztrhali. Udám ťa, že som sedel jak kokot. Krče mám v piči. Tu doľava. Kebyže mám nejakú. Doľava. Maťo, si mohol. A tu budem mať lepšie miesto. Maťo, daj to sem, normálne pohodička. Daj to jedno kam, hlavne, čo mi to vyrovná nohy. Do piče. A ty tu ostávaš, ne? No však mi rastú naspäť do ryti. Lebo sú tak ucpaté. Prečo ti tak smrdia nohy, ty kokot, že? Vieš prečo? Lebo sedím v kokotskom golfe, kde mi do ryti rastú. Odkiaľ ti rastú nohy? Z ryti. Z golfa. Z málo miesta do ryti naspäť. Jasné, však daj do zajtra, aby som na štyroch sa jebal po zemi. A hľadal oné mince, jak oni. Štrkoš, kokot. Alebo drž groš, jak sa volá ten kokot jebaný. Počkaj. Jaký magor. Chlapčo, môže mať také reči. Kokos, jak sa mi kokot uvoľnil. Môže mať takéto hlášky. Ty si môj človek, To je normálne. Musím stretching raz, dva, aby sa mi kokot napravil do pravej nohy. Lebo na ľavej ho nosím ho tam. Čo ti jebe? Tak sa vyrovnáme. Auto na svete, ne? Povie na fľašu. Toto auto, keď uvidím v Rakúsku, tak vieš čo urobím s tým autom? Ja mu nedopícham gumy. Ja mu vytrhnem sedadla, že som sa poradil sadol do piče. Aj Tower, ty kokot. Poďme. Chodím do Pandorfu, nakupovať. Ja si vyzistím, kedy robíš. Ja už nerobím. Tak si ťa nájdem. Nekúkaj, kde sa sedí najviac na piču a tam to dopícham. Ja by bol rád, že sa viezol tak pohodlne do piče. Super, keby som ešte peši, sa nemal. To by mi nohy nerastli naspäť. Sa vyrovnali takto. Teraz
Pusti raz tu naspäť. Ne, je to normálka. Tak v pohode. Už sú rovné. Naspem ti ich. Na noc! Neviem, koľko toto. Bolo toto hovoriť. Môže toto zajebať, chalán. Time out, počkajme na ďalších ľudí. Ale koko, ty sa nemačkali, ty išli peši. Ty už sú tam. Ty sa rozťahli, ty sa mohli hýbať. Čo ti? Môže zajebať. Tenká ona, hotová. Ale kúkam, či to nechce na chvíľu. Ne, oni už sú tu naspäť rozťahli. Ne, vážne, počkajme. Vstúpili do toho oného. Fuj, ja ešte musím piť. Ja musím Už teraz idem to vracať naspäť. Som si požičal. Zaplatil som sa. Veď to nesmiem vygrcať. Ja som to zaplatil, však to bola aká strata. To je tak, že kúpiš tenisky a ich zahodíš, keď si ich kúpiš. Lebo ich nevládzeš nosiť. Na krivých nohách. No, koko, čo mi rastú naspäť do oného afteru. After party. Vieš prečo? Lebo iba zozadu sa dostaneš dovnútra. Ja mám SMS. Aj ty máš iPhone. Ne, ja mám klon. Čo máš, 3G alebo 3GS? Vidíš toto? Máš ty takúto anténu Čo si s tým a spravil? máš dve SIM karty vnútri. Takže máš oný fake. A mám fake, ale lepší fake, ako ty máš originál iPhone. Ok, môžem to mať. Nemôžu odkiaľ. Aňo, na čas. Ty máš odkiaľ. Cieľ, 140